Ahojte priatelia, ja vás zdravím pri mojom novom videu. Dnes sa budeme rozprávať o mikrobiome. Túto tému som si vybrala preto, lebo mám pocit, podľa toho, aké články sú u nás dostupné a aké informácie vidím na rôznych sociálnych médiách a v rôznych skupinách, tak mám taký pocit, že je tu strašne veľa informácií, ktoré stále nevieme a okrem toho je to taká téma, ktorá je teraz vo veľkom skúmaná všetkými vecami na svete. Je toho strašne veľa, čo sa objavuje snáď každý deň, veľa nových informácií a ja mám taký pocit, že by sme si tieto informácie, aspoň tie, ktoré by som sa v poslednom čase zaoberala ja, mohli v tomto videu sprostredkovať. Takže ešte raz vítam vás pri mojom novom videu o mikrobiome. Mikrobióm, čo to je? Tak to je celá taká partia rôznych baktérií, aj parazitov, vírusov, kvasiniek a buniek. Je ich 10 až 100 triliónov v našom organizme, to je strašné číslo a nachádzajú sa úplne všade, nachádzajú sa na našej koži, nachádzajú sa na všetkých slizniciach, nachádzajú sa v ústach, v očiach a v črevách. Ako vieme, tak vedci zistili, že v črevách sa nachádza 70% našej imunity a je to práve tá partia tých baktérií, ktorí sa podieľajú na tvorbe tejto imunity. No a dnes sa sústredíme predovšetkým na informácie o ústnom a črevnom mikrobiome. No, takže ako sa tieto baktérie a tieto tvory dostanú do nášho organizmu? Tieto tvory sa dostanú do nášho organizmu pri našom narodení a síce, keď sa dieťa rodí normálnym pôrodom a prechádza cez pôrodný kanál, tak vlastne z organizmu matky sa dostanú do tela dieťaťa. No pri cisárskom reze je to samozrejme horšie a preto sú známe aj informácie o deťoch, ktoré sa narodia cisárskym rezom a majú väčšie zdravotné problémy a takisto majú problémy s mikrobiomom. A keď sa tieto baktérie z tela matky dostanú do nášho organizmu, tak potom sa obohacujú o nové kmene, postupne aj vdychovaním, aj stravou, pretože tieto baktérie nezískavame iba v strave, hoci dominantne ich získavame zo stravy a krmíme ich našou stravou. Tieto baktérie sa do nášho organizmu dostávajú aj rôznymi inými spôsobmi. Vdychovaním, čokoľvek vdýchnete, tak mení hneď z počiatku náš ústny mikrobióm. Čokoľvek vypijete, s akýmkoľvek materiálom, ktorý niečo vylučuje, prichádzate do styku. Napríklad sú to aj odevné materiály, čiže je tam spústa rôznych činiteľov, environmentálnych činiteľov, ktoré takisto ovplyvňujú skladbu nášho mikrobiomu. Čo sa týka zloženia toho mikrobiomu, tak toto je veľmi zaujímavá informácia. Dvaja ľudia, a môžu to byť napríklad aj rodinní príslušníci, majú spoločného iba 30 až 40% baktérií a to sa týka ľudstva všeobecne. Čiže ja a vy máme spoločných 30 až 40% baktérií. Tie ostatné baktérie sú naše individuálne baktérie, ktoré napríklad nemusia vedci ani poznať. Čiže 70% nášho mikrobiomu tvoria úplne špecifické individuálne baktérie. Mikrobióm sa dá dnes vyšetriť, dá sa vyšetriť zo stolice. Máme také laboratória aj na Slovensku. Problémom však môže byť práve ten fakt, že my vieme vyšetriť tých základných 50 dobrých baktérií, alebo teda tie základné baktérie, tie individuálne baktérie nevieme vyšetriť. A toto môže byť trošku úskalie, ale to nie je preto, že by sme sa na Slovensku nesnažili dosť, ale to je preto, lebo táto téma je veľmi nová a všetky tie informácie, ktoré teraz vlastne získavame, sú veľmi nové. Takže 30 až 40% mikrobiomu máme spoločných a z toho vyplýva vlastne aj to, že to budovanie toho mikrobiomu je vysoko individuálna záležitosť. Čiže
To, čo prospieva niekomu a to, čo pomáha vybudovať mne kvalitný mikrobióm, nemusí pomôcť vám. A s týmto vlastne súvisí aj to obdobie, ako sa buduje mikrobióm, pretože keď si chcete vybudovať kvalitný mikrobióm, diverzifikovaný mikrobióm, to znamená mikrobióm, ktorý obsahuje veľa rôznorodých pozitívnych baktérií, tak čas, za ktorý si ho budete vedieť vybudovať, je takisto individuálny a záleží to od toho, aké baktérie sme podedili a čo všetko vlastne ovplyvňuje tú stavbu tých baktérií v našom organizme. A to je všetko vysoko individuálne. Čiže keď budete pracovať na svojom mikrobiome, k tomu sa dostaneme neskôr, tak budete si s tým musieť poradiť sami, čo je v podstate nepríjemná informácia, lebo podľa toho, čo vidím na tých sociálnych sieťach, ľudia hľadajú pomoc a problém je vlastne v tom, že pomôcť si musia sami. Takže povedali sme si, že ich je 10 až 100 triliónov. Najvýraznejším mikrobiomom, ktorý sa podieľa na ovplyvňovaní procesov v ľudskom tele, je ústny mikrobióm a črevný mikrobióm. A čo vlastne tieto baktérie a celá táto partia parazitov, vírusov, buniek a všetkého, čo oni robia? Oni robia strašne veľa vecí. Ich primárnou úlohou je produkovať chemikálie. A tieto chemikálie to môžu byť dobré chemikálie, ktoré pozitívnym spôsobom ovplyvňujú náš organizmus, alebo naopak môžu to byť chemikálie, zápalové látky, alebo rôzne informácie, ktoré spúšťajú naše gény. A nemusia to byť informácie, ktoré by sme si zrovna prijali, aby kolovali po našom organizme. Čiže oni sú vlastne zodpovedné za strašne veľa procesov. A teraz od toho, ako sa my budeme stravovať a ako sa budeme celkovo chovať v našom environmentálnom prostredí, záleží, aké chemikálie tieto malé potvorky budú produkovať. Okrem tohto, že produkujú chemikálie, tak žijú si taký svoj život. To znamená, že bojujú medzi sebou o prevahu. Vy keď konzumujete nevhodnú stravu, tak okamžite sa zmnoží nejaká negatívna partia baktérií, a vzniká nám napríklad SIBO, ale SIBO to je iba jeden z príkladov, čo sa môže stať, keď sa nám zmnožia negatívne baktérie, pretože toho je naozaj strašne veľa. Predávajú si informácie, cestujú. Toto je veľmi zaujímavé. Tieto baktérie vedia cestovať a my vôbec nevieme, čo presne rozhoduje o tom, kto, kedy a kam vycestuje, pretože oni môžu cestovať. Nemôžu cestovať napríklad do krvného obehu, pretože potom by sme mohli mať sepsu alebo nejaké bakteriálne zmnoženie v celom organizme, ktoré by mohlo byť nebezpečné. Ale vedia napríklad cestovať ústnym mikrobióm, orálnym mikrobióm, tak negatívne baktérie, tie zlé, ktoré spôsobujú zápalové ochorenie alebo nejaké nevhodné premnoženie, tie vedia napríklad cestovať do srdca. Preto po operácii srdca sa neodporúča dentálna hygiena, lebo aj pri tej dentálnej hygiene vedia vstúpiť cez ďasna do organizmu nevhodné baktérie a tie potom vedia docestovať priamo do srdca, kde spôsobujú zápaly, kde spôsobujú nevhodné bakteriálne premnoženie. Takto isto vedia napríklad cestovať aj u mužov do semeníkov, kde spôsobujú neplodnosť. Áno, baktérie orálneho mikrobiomu podľa doktorky Victorie Sampson, ktorá je vlastne známa ortodontka, americká ortodontka a zaoberá sa výskumom a ústnym mikrobiomom, tak tieto baktérie vedia normálne vycestovať u mužov do semeníkov a spôsobovať neplodnosť u mužov. Čo sa týka žien, tak tieto baktérie boli objavené, rozprávame sa o baktériách orálneho mikrobiomu, tak tie zlé baktérie orálneho mikrobiomu boli objavené vo vysokých koncentráciách prsiach pri rakovine prsníka, čo je teda nová informácia a zaujímavá informácia. Vedci zistili, že sú tam vo vysokých koncentráciách a majú tam negatívnu úlohu, to znamená exkalujú rakovinu, urýchľujú rakovinu a zhoršujú jej proces. Ako a prečo sa tam dostali, to je otázka. Práve toto je tá dôležitá otázka, či tam prišli hneď na začiatku a dokázali participovať na vzniku tej rakoviny,
alebo či naopak sa dozvedeli nejakým spôsobom o tom, že tá rakovina už sa tam rozvíja a vybrali sa tam na to, aby sa negatívne spolupodielali na rozvoji tej rakoviny, tak túto informáciu zatiaľ ešte nevieme. No, samozrejme, oni necestujú iba za zlými účelmi, aby vyvolávali rôzne zápalové a negatívne procesy, ale cestujú aj za dobrými účelmi, lebo sledovala som prednášku inej londýnskej pani doktorky, ktorá sa zaoberala vlastne Crohnovou chorobou a zistila pri svojom výskume zaujímavé informácie. Ľudia s Crohnovou chorobou, Crohnová choroba to je vlastne zápalové ochorenie čriev, keď sa vám vlastne v črevách robia zápaly, ktoré potom spôsobujú zrastanie vašich čriev s okolitými tkanivami. Celkovo je to veľmi nepríjemné ochorenie a problematicky liečiteľné. Tak pri týchto zápaloch zapalujú sa určité časti čriev a táto doktorka zistila, že tieto črevá práve tam, kde sú zapálené, sú z vonkajšej časti obalené tukom. A vytvárajú sa tam také ako keby vatové obaly. Tam je vlastne ten úsek toho čreva, ktoré je zapálené a tam je vlastne ten obal toho tuku a v tejto situácii tie baktérie majú dovolené prestúpiť z toho čreva do toho tukového obalu a toto sú práve tie dobré baktérie, ktoré sa snažia ten zápal nejakým spôsobom eliminovať. A zase je dôležité vtedy, čo vy konzumujete, aby ste týmto baktériám pomohli eliminovať tento zápal. Čiže toto je vlastne taký dobrý príklad, keď tieto baktérie cestujú za dobrým účelom. Samozrejme, tento výskum vyvolal ďalšiu zaujímavú otázku, pretože vieme napríklad, že pri konzumácii vysokého množstva fruktózy dochádza k stukovateniu pečene a keďže v tejto situácii pri Crohnovej chorobe ten tuk má tvoriť nejakú ochrannú bariéru, tak ten tuk okolo pečene nemusí nutne znamenať, že niečo zlé, skôr to môže znamenať, že vlastne tá pečeň je nejakým spôsobom chránená a že vlastne prebiehajú tam nejaké chorobné procesy a ten tuk ju má ochraňovať a predpokladá sa, že obsahujú takisto baktérie, ktoré sa podieľajú na regenerácii tej pečene. Čiže toto vlastne takisto dáva nejaké nové svetlo na túto situáciu, keď máme v orgáne alebo v brušnej dutine veľké množstvo tuku. No, takže sme si vlastne povedali, že tieto baktérie to sú veľkí cestovatelia a chodia hore-dole po organizme a tam sa podieľajú na rôznych procesoch. A týmto sa dostávame vlastne k skupinám baktérií, ktoré sme určití ľudia z nás podedili. No, tieto skupiny ešte nemáme prebadané, čo je veľký problém. Poznáme niektoré z nich, sú to skupiny baktérií, ktoré sa podieľajú na rôznych ochoreniach. Ja napríklad spomeniem baktériu Klebsiella. Tieto baktérie zatiaľ nevieme vyšetriť v našom mikrobiome, ale ak niekto má Klebsiellu, tak ja ju mám určite, ako to viem, pretože mám ochorenie ankylozujúca spondylitída. Je to zápalové ochorenie, ktoré v mladšom veku postihuje črevá a v neskoršom veku postihne chrbticu. A vedci zistili, že práve táto Klebsiella, táto kolónia baktérií v črevnom mikrobiome sa živí škrobom a ako náhle konzumujete škrob, ona začne produkovať zápalové látky, ktoré provokujú imunitný systém, aby útočil na vaše vlastné tkanivá. A toto môžem dosvedčiť osobne, pretože vidím to na sebe, ako náhle skonzumujem 2 dní po sebe nejaké jedlá so škorobom, tak začnem mať bolesti a zhoršuje sa mi zápalová aktivita. Toto je ale Klebsiella a týka sa ochorenia ankylozujúca spondylitida. Potom je ďalší známy kmeň alebo partia baktérií, ktoré sa živia červeným mäsom. Tieto baktérie produkujú chemikáliu, enzymy, ktoré sa nazývajú TMO a toto sú zápalové enzymy, ktoré potom ďalej putujú po ľudskom organizme, usádzajú sa v cievách, žilách, tepnách a spôsobujú arteriosklerózu alebo zápalové ochorenie týchto ciev a žil.
Prítomnosť tejto baktérie opäť nevieme vyšetriť, ale určite poznáte celé rody ľudí, ktorí trpia na porážky, trpia na srdcovo-cievne ochorenia. Tieto ochorenia sa dedia, alebo respektíve majú ich viacerí členovia v jednej rodine. Tak presne toto sú ľudia, ktorí si musia dávať pozor a nesmú konzumovať červené mäso, pretože keď konzumujú červené mäso a majú túto partiu baktérií, tak táto partia baktérií sa živí tým červeným mäsom a okamžite začne produkovať tie zápalové látky. A tá nevýhoda je vlastne tá, že ja keď konzumujem škrob, tak ja neviem, po 2, po 3 dňoch mám okamžite bolesti, viem, že som robila zle, ale bohužiaľ títo ľudia konzumujú to mäso nejaké obdobie a potom môžu dostať porážku alebo infarkt. A vtedy to vlastne zistia, že majú takýto problém. Takže poďme k tomu, ako si vypestovať kvalitný mikrobióm. A tuto spomeniem známeho britského vedca v UK, alebo teda Británie je naozaj známy. Je to Tim Spector, je to človek, ktorého sledujem. A prečo ho sledujem? Nie je to iba nejaký doktor, ktorý mal určitú klientelu a na základe toho vyvodil nejaké závery. Je to človek, ktorý vlastne je etnológ, vyštudoval medicínu a celý svoj život zasvetil tomu, aby zistil, prečo ľudia dostávajú choroby. V jeho živote bola tragédia, keď študoval na vysokej škole, zomrel mu otec na porážku a toto bol pre ňo obrovský šok. Preto sa začal vlastne venovať chorobám. Preto chcel zistiť, jednak pretože mu otec zomrel a pretože sám sa bál, aby tú porážku nedostal. A on ju aj dostal, pretože trvalo to nejakú dobu, kým vlastne sa dostal tým správnym smerom. A preto sa sústredil na to, aby zistil, čo vlastne spôsobuje choroby u ľudí a vybral si na to zaujímavú vzorku populácie, vybral si na to dvojčky, jednovaječné dvojčky a rozhodol sa, že vlastne bude študovať jednovaječné dvojčky preto, lebo jednovaječné dvojčky majú rovnaké gény. A on chcel zistiť, ako je možné, že dvaja ľudia, ktorí majú rovnaký genóm a rovnaké gény, majú úplne odlišnú zdravotnú situáciu. To znamená, že jedna z dvojčiek je zdravá a tá druhá dvojčka je počase obézna a dostane rakovinu prsníka. Jeden z dvojčiek je zdravý a ten druhý z dvojčiek má cukrovku. Takže on vlastne študoval 30 rokov počas väčšej časti jeho profesionálnej kariéry dvojčky a študoval viac ako 16 000 jednovaječných dvojčiek. To je obrovská vzorka populácie, to je obrovský výskum a on v tejto populácii týchto dvojčiek študoval nielen jedno etnikum, ale on študoval viacero dvojčiek z rôznorodých etník, aby ten prehľad bol objektívnejší. No a čo on zistil? On zistil, že vlastne za to, akú zdravotnú situáciu a ako sa bude vyvíjať zdravie týchto dvojčiek počas ich života, môže práve mikrobióm a jeho zloženie. Pretože tie dvojčky, každá môžu žiť úplne iným životným štýlom, majú úplne iný mikrobióm a tento mikrobióm ovplyvňuje ich zdravie. Čiže vlastne predstavme si, že študoval jeden pár dvojčiek, jedna z dvojčiek jedla rastlinnú stravu, jedna z dvojčiek jedla prevažne mäsitú stravu, dajme tomu škroby, potom vlastne nejaké obdobie brali ich stolicu, merali ich mikrobióm a takýmto spôsobom vlastne zistili, ako sa ten mikrobióm v ľudskom organizme formuje a ako sa vlastne vyvíja, čo sa s ním vlastne deje a čo ho všetko ovplyvňuje. No a teraz Tim Spector došiel po 30 rokov a výskume 16 000 párov jednovaječných dvojčat k jednostrannému záveru, ktorý rešpektuje celá vedecká verejnosť a ktorý si vám teraz dovolím oznámiť aj ja, pretože je to dôležitý záver, že na to, aby ste vybudovali kvalitný mikrobióm
a udržali ho pri živote, na to musíte konzumovať rastlinnú stravu. Či sa nám to všetkým páči alebo nie, lebo teraz vidím rôzne trendy, najmä na Slovensku sa prezentujú rôzne trendy v stravovaní. Je to práve rastlinná strava, ktorá ovplyvní kvalitné zloženie nášho mikrobiomu. No a ešte, aby sme si povedali, tak ten mikrobióm, vlastne táto partia týchto živočíchov má obrat. To znamená, že oni sa množia, rodia sa nové, staré odumierajú, niektoré z nich odchádzajú v stolici von. Takže dôležitou vecou, aby sme udržali túto partiu v určitom počte, ktorý vlastne potrebujeme a aby sme tam dodali aj nejakú novú kvalitnú partiu, je konzumovať fermentované potraviny. Fermentované potraviny obsahujú novú partiu živých baktérií a my keď ich vlastne jeme, tak tieto živé baktérie sa dostávajú do nášho organizmu. A tuto si viem živo predstaviť, že v tomto bode, keď si vypočujete túto informáciu, tak ľudia s histaminovou intoleranciou budú okamžite protestovať, pretože v švajčiarskom zozname je uvedené, že fermentované potraviny zvyšujú celkovú hladinu histamínu v organizme. No, toto je veľký problém. Áno, u každého a iným spôsobom. To znamená, že niekto môže jesť fermentované potraviny, nemá s tým žiadny problém. Niekto môže jesť rastlinné fermentované potraviny, nemá problém. Niekto je rastlinné aj živočíšne. Fermentované potraviny to sú napríklad kvasená kapusta, kimči, z tých živočíšnych sú to kefír, jogurty, je to napríklad kombuča, fermentovaný čaj, mizo, tempeh. Tak toto sú rôzne príklady fermentovaných potravín. Na to, aby sme dodávali tieto baktérie, živé baktérie, sú fermentované potraviny ideálne. V určitej situácii, keď je situácia v organizme zlá, máte aktívny zápal čriev, tak je možné na určitý čas dodávať tieto baktérie vo doplnkoch, vo vitamínových doplnkoch, ale vedci zistili, že tá partia, ktorú máte vnútri, lepšie príjma tie baktérie z tých živých fermentovaných potravín ako z tých vitamínových doplnkov, pretože v tých vitamínových doplnkoch tam sú vlastne tie baktérie nejakým spôsobom hibernujúce. Niektoré sú živé, niektorí sa sťažujú na sociálnych sieťach, že používajú tieto baktérie a nie sú živé. To sú vlastne v podstate také baktérie, ktoré určitým spôsobom dokážu dočasne vylepšiť ten mikrobióm, ale v zásade sa odporúča konzumovať živé fermentované potraviny, a to konkrétne k doplneniu tej partie, čo tam máte, lebo ako som povedala, odchádzajú, zomierajú a proste je tam obrat týchto baktérií. Čiže odporúča sa konzumovať fermentované potraviny. Ak teda máte problém s fermentovanými potravinami, možno je dobre zistiť, ktoré fermentované potraviny. Možno vám prekážajú práve tie živočíšneho pôvodu, možno tie rastlinné sú pre vás akceptovateľnejšie a možno z tých rastlinných, dajme tomu, môžete začať piť kombuču po pol deci denne, nejaké malé množstvá, alebo dajme tomu jesť kimči, 1 lyžicu denne, začať s malými dávkami. Takže prvá vec, čo musíme spraviť, aby sme doplnili baktérie, ktoré sú v tom našom mikrobiome, poprípade získali nové a dobré baktérie, tak musíme jesť fermentované potraviny. No a teraz čo robiť, keď už ich tam máme, keď už tam tá partia je a chceme, aby im bolo veselo a aby bolo dobré a aby produkovali pozitívne chemikálie. Tu ma ešte napadá, že musím povedať, že aj dobré baktérie, keď ich budete krmiť ultraspracovanými potravinami, vedia produkovať zlé chemikálie. Takže my si musíme dať pozor, aby sme jedli kvalitné a dobré veci a aby produkovali dobré chemikálie. Ináč tieto chemikálie sa už dnes nazývajú postbiotika. Takže keď chceme, aby nám produkovali dobré postbiotika, tak musíme jesť minimálne 30 druhov rastlinnej stravy týždenne. A toto, keď vám poviem túto informáciu, tak toto pôsobí desivo, lebo niekto z vás si asi nevie predstaviť, že 30 druhov rastlinnej stravy, akože to budeme samé šalaty, alebo čo budeme robiť. Nie, zase také komplikované to nie je. Vy
do tej rastlinnej stravy vy môžete zahrnúť aj koreniny, rôznorodé koreniny. Koreniny môžeme používať aj do sladkých jedál, škoricu, koriander, alebo do slaných jedál, rôzne bylinky a bylinkové zmesy. Môžete si robiť domácu vegetu alebo kúpiť nejakú biovegetu. Patria sem samozrejme zelenina, rôzne druhy zeleniny, patrí sem ovocie, patria sem rôzne druhy orechov a semien. Vy si môžete doma vyrobiť zmes orechov alebo zmes semien, ktorú môžete pridávať k jedlám. A takýmto spôsobom, samozrejme patrí sem ovocie, a takýmto spôsobom vlastne viete zvýšiť podiel rastlinnej stravy vo vašom jedálničku. Samozrejme patria sem aj obilniny a strukoviny, takže vlastne keď si to tak všetko dáte dokopy, tak nejakým spôsobom sa k tým 32 rastlinnej stravy viete dopracovať. Len sa musíte na to sústrediť a vytvoriť si v tom určitý systém. Čiže toto bol vlastne ďalší bod. Jesť fermentované potraviny, jesť aspoň 32 rastlinnej stravy do týždňa. No a potom sú tu samozrejme ultraspracované potraviny. Toto je pre mňa neuveriteľná téma, pretože už celá odborná lekárska verejnosť na Slovensku vo všetkých programoch vo verejne dostupnej televízii rozpráva o tom, že nemáme jesť ultraspracované potraviny a napriek tomu ja na sociálnych sieťach vidím, ako si ľudia nakupujú jogurty so strašným zložením, bezlepkové chleby, ktoré sú ultraspracované a obsahujú rôzne škroby a aditíva, ako si ich tam postujú, reklamujú a ako sa chvália, ako tieto výrobky výborne chutia. Priatelia, ultraspracované potraviny sú vlastne niečo, čo v potravinárskom priemysle bolo vytvorené teraz a vymyslené teraz a my všetci sme tá generácia, ktorí ich konzumujeme a my sme vlastne tá štúdia a my uvidíme, čo to všetko spraví s našim organizmom. Ale pravdepodobne nič dobré. Naši prarodičia ultraspracované potraviny nejedli, pretože vtedy sa také potraviny nevyrábali a nemali tieto rôzne potravinové intolerancie a autoimunitné ochorenia a ak mali, tak určite nie v takom rozsahu, v akom ich máme dnes. Preto na vás všetkých apelujem, prosím, nejedzte ultraspracované potraviny. Takže ultraspracované potraviny provokujú náš mikrobióm k tomu, aby produkoval rôzne hybridné chemikálie, aby spúšťal nevhodné gény a aby produkoval látky, ktoré spôsobujú zápaly a problémy v našom organizme. No a potom je tu ďalšia dôležitá vec. Náš črevný mikrobióm, to je ako domáce zvieratko, on potrebuje odpočívať, cez deň pracuje v plnom nasadení a v noci má odpočívať. A preto vedci dnes zistili, že je správne, aby sme minimálne 14 hodín nejedli. To znamená, že vy budete jesť, dajme tomu ráno o 8, začnete prvým jedlom a skončíte večer o 6, posledným jedlom a po tej 6, o tej 6 alebo po tej 5, ako to komu vyhovuje, už jesť nebudete, pretože oni v noci majú tzv. Spať a odpočívať, aby mali čas na regeneráciu. Takže takto sa to vlastne odporúča vedcami. Čo sa týka budovania mikrobiomu, toto je individuálna záležitosť. To znamená, že zasa niekto bude jesť fermentované potraviny, 32 rastlinné stravy a o 2 mesiace vám napíše na sociálnu sieť, ja sa už cítim výborne, mám sa super, čreva mi výborne pracujú, zbavil som sa nafúkovania a vy budete na to pozerať niektorí a hovoriť si, Pane Bože, mne sa to prečo nedieje? No vám sa to nemusí diať pretože všetci sme individuálni. Niektorí z nás bohužiaľ podedili veľa partí zlých baktérií a tieto nám tam spôsobujú paseku, lebo ako náhle dostanú zjesť minimálne množstva niečoho, čo podporuje ich množenie, tak samozrejme zmnožia sa a toto vlastne nám spôsobuje, že ten mikrobióm budeme budovať dlhšie, ale bez toho mikrobiomu to nejde. Takže musíme si držať palce a snažiť sa, ako vieme. Prvé zmeny by ste mali vidieť už za týždeň.
taký lepší mikrobióm trvá približne vybudovať asi pol roka, ale napríklad, keby ste Tim Spector robil taký pokus so svojím synom, poslal ho do McDonaldu, on mal vtedy dobrý mikrobióm, merali ho teda z jeho stolice, 10 dní jedol iba ich stravu a týmto nechcem dehonestovať túto značku, ale ten výsledok bol taký a po 10 dňoch, keď merali mikrobióm z jeho stolice, tak mu klesli tie dobré baktérie o 60%. Čiže ako vidíte, vy viete stratiť tieto baktérie veľmi rýchlo a tá regenerácia a to opätovné vybudovanie toho mikrobiomu trvá pomerne dlho. Takže preto sa treba snažiť. No a čo sa týka ústneho mikrobiomu, ešte k tomu si povieme, tak doktorka Victoria Sampson odporúča pravidelne chodiť na ústnu hygienu. A tu je takisto zádrhel, pretože ona to sama videla na vlastnej koži, alebo teda na vlastné oči, že prišiel k nej pár, obidvaja chodili na tú dentálnu hygienu pravidelne. Ona mala skvelé a zdravé vlastne tie ďasná, aj zuby a on napriek tomu nemal, alebo býva to aj opačne samozrejme. Tuto sú rôzne dedičné faktory a budete sa snažiť a takisto to nebude jednoduché s tým ústnym mikrobiómom. Ústny mikrobióm obľubuje pitie zeleného čaju. Čaje a nápoje by sme mali piť nesladené, pretože keď dúškujeme alebo pochlipkávame si teda ten čaj, tak aj sladený, tak pri každom dúšku sa zmení pH v našich ústach a toto neustále menenie pH na kyslé a potom zásadité, lebo tie baktérie zase ho musia spraviť zásadité, im neprospieva. No a existujú aj ústne probiotika, ktoré sú vlastne na žúvanie alebo cmúlanie. Takže toľko asi k tomu ústnemu mikrobiomu. A ešte by som chcela vlastne na záver tohto videa dodať, že neviem, či ste si všimli, ale všetky videá, ktoré som natočila, mám oblečené. Počas všetkých týchto videí mám oblečené svetlé oblečenie. Do svetlého oblečenia sa neobliekam, pretože som blondína, ale obliekam sa do neho pretože svetlé oblečenie neuvoľňuje v takej miere chemikálie a farbivá. Dnes totiž vedci zistili, že ľudia narodení po roku 1990 majú 50-krát väčšiu šancu dostať rakovinu ako ľudia narodení po roku 1950. Ja som sa teda nenarodila po roku 1990, ale zdravie mám chatrné. Tak v rámci udržovania môjho akého takého zdravia sa snažím obmedziť všetko, čo by mohlo nejakým spôsobom narúšať moje zdravie. Takže nosím svetlé oblečenie, snažím sa stravovať ako viem a pohybovať sa v prostredí, v čistom prostredí a nekonzumovať jedlá balené v plastoch, samozrejme, čo je komplikované. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Dúfam, že informácie, ktoré som vám priniesla, boli zrozumiteľné a dúfam, že ste sa dozvedeli niečo nové a teším sa, že sa vidíme pri ďalšom videu. Dovidenia.